Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšej časti Ako na to a druhej časti videa, v ktorom si zostavujeme jedálniček krok za krokom. V minulej časti som povedal zo pár informácií na úvod, zo pár nejakých základných všeobecných informácií, ktoré je dobre vedieť. A následne sme si vypočítali, respektíve zistili hodnotu nášho bazálneho metabolizmu a následne podľa cieľa si určili denný kalorický príjem, od ktorého budeme ďalej sa odrážať a s ktorým budeme teda pracovať a pokračovať a určovať si, aké makroživiny budeme do daného jedálničku zaraďovať a ako bude celý jedálniček vyzerať. Takže, keď už máme odhadnutý alebo nejakým spôsobom vypočítaný denný kalorický príjem, okolo ktorého sa ideme pohybovať pri tvorbe tohto jedálničku, potrebujeme si nastaviť do tohto kalorického príjmu makroživiny. Samozrejme, nie je jedno, z čoho tie kalórie budú. Nie je to ani zďaleka jedno a je to, povedal by som, ten najväčší rozdiel v tom výslednom efekte, ktorý bude dosiahnutý. Pretože pri rovnakom počte kalórií, ale zároveň rôznom zložení makroživín v strave, to telo bude reagovať inak a bude dávať iné výsledky. Optimálne opäť nejaké tabulkové hodnoty, od ktorých je vhodné sa odraziť na prvýkrát. Prvá z nich bielkoviny, stavebná jednotka, najdôležitejšia makroživina v zásade pre regeneráciu, pre stavbu novej hmoty. Je to jednotka, ktorá nie je energetická. Sacharidy aj tuky sú vlastne energetické makroživiny. Takže bielkoviny, pre ženu bielkoviny v množstve 1,5 až 2 gramy na kilogram hmotnosti telesnej. Pre mužov môže byť toto číslo 2, 2,5, kľudne až 3 gramy bielkovín na kilogram hmotnosti. Opäť záleží od veľkosti, respektíve váhy daného človeka, ale hlavne aj od pomeru svalovej tukovej hmoty pri danej váhe. Je rozdiel zobrať si 110 kg človeka, ktorý ide chudnúť, pretože má na sebe 40% alebo 35% masti. A je rozdiel zobrať si 110 kg kulturistu, ktorý má povedzme 10-12% tuku, to množstvo bielkovín tam bude samozrejme iné. Aj keď teda opäť majú rovnakú hmotnosť, môžu mať kľudne aj rovnakú výšku, ako som už spomínal, a práve toto je ten zásadný rozdiel, prečo nastaviť jedálniček na mieru sa nedá len podľa nejakých hodnôt, ktoré nám človek nadiktuje, výška, váha, vek, cieľ a ja neviem čo ešte, ale následne ten človek musí ten jedálniček na týždeň, dva vyskúšať a ten jedálniček, ak bude dobrý, je všetko OK, ale toto sa nestáva až tak často. V drvivej väčšine prípadov je potrebné ten jedálniček trošičku upraviť, nejedná sa o žiadne rapidné zmeny, niečo pridať, niečo ubrať, aby to vlastne fungovalo optimálne a lepšie. Takže ostávajú nám zvyšné dve makroživiny, sacharidy a tuk. Obe tieto makroživiny sú energetické, ako som už spomenul, a logicky sa teda budú navzájom ovplyvňovať. Keď sme si na začiatku určili cieľový denný kalorický príjem a následne povedzme teda začneme na hodnote 2,5 g bielkovín na kilogram hmotnosti, tak si vypočítame, aké množstvo bielkovín je potrebné pre človeka, pre ktorého jedálniček tvoríme, či už je to pre seba alebo pre niekoho iného. A bielkoviny majú kalorickú hodnotu 4, takže množstvo bielkovín krát 4 a toto sú bielkoviny z kalórií, ktoré si započítame do bielkovinového denného, teda do kalorického denného príjmu. A ten zvyšok potrebujeme rozdeliť medzi sacharidy a tuk. V akom pomere bude rozdelený, či bude viac sacharidov, viac tuku, koľko konkrétne bude sacharidov, koľko bude tuku. Toto je závislé hlavne od toho, aký druh strávy si ideme zvoliť. Pri objemovke je to viac menej jedno a tu, čo aj teda som skúšal, tak je celkom dobrý začiatok. Zhruba tie 4 g sacharidov na kilogram hmotnosti a 1 g tuku na kilogram hmotnosti. Ono aj kaloricky, keď sa toto spočíta, tak to vyjde niečo okolo toho bazálneho metabolizmu plus 50%. Trošičku viac tuším, že to vychádza. Pri redukčných dietách je to už trošku zložitejšie, nakoľko tu si musíme v prvom rade určiť, akým štýlom stravy alebo akým štýlom diety chceme daný cieľ dosiahnuť. Či pôjdeme low carb, high fat, či pôjdeme nejaké sacharidové vlny, alebo pôjdeme úplne bez cukrov, len na tukoch, alebo ako bude vlastne daná strava vyzerať. Tu odporúčam vyskúšať, nakoľko nedá sa naisto povedať, čo bude komu fungovať lepšie, horšie.
opäť to všetko závisí od daného človeka, od daného telesného typu a práve preto je dôležité to upravovanie tej stravy a keď tá strava nefunguje, treba ju niekedy aj kompletne prekopať a hlavne telo si na všetko zvyká, ako som už niekoľkokrát aj v minulých videách zopakoval. To znamená, že aj úplne zmenenie princípu stravovania raz za povedzme 4-5 mesiacov môže priniesť dosť dobré benefitujúce výsledky.